Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som vám chcel ukázať zo pár Pokémon kartičiek, ktoré by som chcel predať, ak by mal niekto záujem. Len neviem, akú majú hodnotu, keď som pozeral na internete aj na Bazosi, tak je tam zo pár ľudí, čo ako kúpia alebo vykupujú takéto karty. Len mi ju neodpísali ešte na mail, tak teraz robím vlastne nejaké fotky a toto video na YouTube. Ak by mal niekto záujem, sú to vlastne originál karty. Prvá karta je vlastne, všetko sú to trainery. Prvý je nejaký, že Team Magma, Shemer. Len za kvalitu sa ospravedlňujem, len natáčam cez mobil starý. Je to vlastne, není to fake, sú to skutočné Pokémon kartičky, pravé. Žiadne fejky. Sú aj v dosť dobrom stave, ja som ich nepoužíval. Ďalej ako druhá karta je Fisherman Trainer, Supporter. Všetko sú to originál kartičky. V dosť dobrom stave. Ďalší tréner je ze Rock Catch, Hideout, Stadium. Vlastne tým raket. Ďalej ako posledná z tohoto je vlastne tréner Rocket Pokeball, vlastne Pokeball raketačky. No neviem, akú majú hodnotu tieto karty. Ďalej sú tu tieto karty, už troška inakšie. Na prvej karte je Squirtle. Je to vlastne Gotta Catch Aim Stage 1 07 Squirtle. Ďalej je tu, čo bolo vo z filmu Mewtwo. Cenu mi ponúknite. Video bude na YouTube. Ďalej je tu Terrace of Pokémon. Tak vám odporúčam pozrieť aj moje ostatné inzeráty. Na ďalšej kartičke sú raketáci Meow, Jesse a James. Team Rocket, veľmi sa mi páči ich moto v slovenčine alebo v češtine. Je to vlastne strieborná kartička. Na ďalšej kartičke sú tá Kobra, Arbok, oni, Weezing, tuším, Koffing je prvá fáza a Miau. Na ďalšej kartičke je vlastne Mewtwoho hrad z toho filmu. Len video je dosť nekvalitné. A na poslednej kartičke je vlastne Legends. Mewtwo legendárny. Tak ja toto video ešte pošlem vlastne, kto by mal záujem, tak sa mi ozvite. Vlastne pod videom bude môj e-mail, aj telefón, len príjmam SMS správy, ak mi budete chcieť vlastne sa ozvať cez mobil. Lebo hovory nemám ako príjmať, nepríjmam hovory. Tak ak by mal niekto záujem, nech sa mi ozve, tak vám teda ďakujem za podporu, za sledovanosť a majte sa pekne, ahojte, čaute.